Takže druhý race za nami. Maťo, čo sa tam dialo na štarte? Nič, že máme vieme merať čas, tak pindali. Tak sme pichli do osieho hniezda. Máme 0 za prvé preteky, ktoré boli celkom fajn. A to už vám povedali? Ako? To už vám povedali? No, povedali nám. Kde vám to povedali? Na štarte. Na štarte, no. A druhý závod, pretek úplne zle. Zapchatý karbec, ja neviem, mi to tam vynechávalo celé zle. Ja sa nesťažujem na závod. Celé zle. No, Maťo samozrejme išiel v takom prvom zájazde bezkonkurenčne, ale Jano, čo povieš na Jana? Ten sa držal dobre. A ten išiel pekne, ale prevod asi. Dej tam 12 kolečko. Kdybych tam měl to 12, tak jsme jezdili spolu. A bolo to pekné? Nemyslím, lebo strácal by si v technickej dosť. Možná jo, no. To radšej obetujem maximálku, jak výjazd. No ale dobrý, teď konečně to jelo po 5 jízdách. No. Si zmenil mechanikov, alebo čo sa stalo? Ne, jenom jsem to rozebral, mechanici mě pomohli a zase jsem to složil, jinak nic. Jasné. Vůbec Dobre, nic. takže konečne za to trošku stvrkáva, ale vo finále si ušiel aj Elovi. Tak opýtame sa Ela, že čo sa stalo, či on spomalil, alebo ty si zrýchlil ešte. Ale On jezdil za mnou, že jo? Elo, dlho išli ste taký rovnaký rozostup a potom si mu ušiel jednoducho. No tak asi viděl vítězství v celkovém seriálu. Tak som tak to poňal spomalil. ja, no jasne. Takže Eliška, ako ti išla vavetka? Sezóna ukončená, môže byť? No, pekná jazda, nejdeš ani tak pomaly, však normálne to, dá sa na to pozerať. Toto je z tréningu, tu ideme ukázať Helmu, mala v piatok dosť vážny pad, preletela cez riadidla hlavou o zem. Na krku. No. A teď Eliška dělala stojku na řiditkách. No pekne. No. Takže bol asfalt blízka. No, Elo, ty čo? Vydržalo to dokonca tá babetá jazdy? Vydržalo dokonca, to je pekné. Šla celkom konzistentne, ale čo si sa tam začalo ozývať, tak som bol s malou dušičkou, že či to dojde do cieľa, ale chvála Bohu, došlo to do cieľa. Tak išlo o body a mne sa zdá, že Semmering alebo niečo také ti tam... Niečo také, pretože keď som prišiel, tak už hneď skapala, takže je to možné, že Semmering tam odišiel, ale dojazdila to je v pohode. Tak gratulujeme všetkým za ukončenie sezóny. Živí, zdraví, nejaké zranenia, ale bez toho to nejde. Takže uvidíme, ako to celkovo dopadne, natočíme vyhlásenie.